Keby ti niekto, kto ťa miluje, napísal ľúbostný list, čo s ním urobíš? Budeš ho čítať znova a znova, rozoberať každé slovo a premýšľať o milovanej osobe? Alebo ten list odložíš neotvorený, nech zapadne prachom? O Biblii sa niekedy hovorí, že to je Boží ľúbostný list pre nás, jeho milované deti. Je v nej všetko, čo Boh chcel, aby sme o ňom vedeli. Vyjadruje nám ňou svoju lásku, pozbudzuje a posilňuje nás. Ako vnímaš Božie slovo, Bibliu? Je to pre teba iba jedna z mnohých kníh, na ktorú pomaly sadá prach na polici? Alebo si v nej listuješ s dôverou a očakávaním, že k tebe cez ňu prehovorí sám Boh, tvorca všetkého? Kedysi dávno žil kráľ Dávid, ktorý hodnotil Božie slovo takto. Hospodinové príkazy sú správne, srdce naplňajú radosťou. Hospodinov príkaz je jasný, očiam dáva svetlo. Hospodinové výroky sú pravdivé, všetky sú spravodlivé. Sú vzácnejšie ako zlato, ako množstvo rídzeho zlata, sladšie sú ako med s plástou. 19. žalm. Je aj tvoj pohľad na Bibliu taký ako Dávidov?